či v poľskom Chorzove. Vďaka národný tým, vďaka Vladovaj. Naša futbalová revolúcia je dokonaná. Po sobotnáčom šoku proti Slovinsku to prišlo tu na Sliepskom štadióne v Chorzove. Slovensko víťazí 1-0 a zažíva svoje najkrajšie futbalové chvíle v histórii samostatného Slovenska. Po 1. januári 1993 máme slzy šťastia a radosti. Ako to povedal Winston Churchill, fakty sú krajšie ako sny. Futbalový sen v Afrike sa naplnil, vážení športoví priatelia. Ďakujeme za podporu celému Slovensku, všetkým vám, ktorí ste verili, ktorí ste nezatratili. Po sobote, po nešťastnom 10. októbri slovenskú futbalovú reprezentáciu. Áno, je to tak, fakty sú krajšie ako sny. Slovensko postupuje na svetový šampionát po prvý raz v histórii. Pozrite sa na tieto obrázky, ktoré vchádzajú do histórie slovenského futbalu. Futbalový sen o Afrike sa naplnil. Pred oktobrovým finišom sme si mysleli, že to už nebude strastiplné, ale bolo. A o to je to krajšie. Vladovaj to dokázal. Ja už som spolu s ním a jeho ďalší futbaloví hrdinovia. Fantastické, nádherné slzy v očiach, tréner. Skúste to opísať. Ďakujem všetkým, sme to dokázali, áno. To ťažký zápas a som šťastný. Do Chorzova prišla Perimbaba, ale vy ste asi pri tých nevyužitých šanciach Poliakov videli zubatu. Tak mali sme aj trošku šťastia dneska, ale my boli tej kvalifikácii. Bolo dobrý, áno. Dneska sme dali srdce a trošku šťastie pripočilo na našu stranu, ale bojovali sme a je to fantastické. O koľko rokov ste zostarli po takomto zápase, to sú neuveriteľné dojmy, proste pocity, všetko. Tak určite ťažký zápas so skvelým koncom pre slovenský futbol a tí ľudia si to zaslúžili a ja som rád, že sme urobili ľuďom na Slovensku radosť. Jano Mucha, to je neuveriteľné, čo dnes všetko vychytal. Áno, všetci radi, Madonna, to je proste radosť. Všetci dali ruku k dielu a boli skvelí, tí hráči, ja ich milujem a je to dobré. No. Vy ste v boj na majstrovstvách sveta, ako hráč teraz pôjdete ako tréner. No dúfam. Uvedíme, som rád, som šťastný, ďakujem všetkým. Ďakujem a pozývam ďalších hráčov, možno Vladko alebo Stanko. Stanko si je tak náš najlepší kvalifikačný strelec. Ja ti ďakujem v mene celého Slovenska, pretože najmä tie tvoje góly doma proti Poľsku, potom v Severnom Írsku, proste to všetko rozhodlo, tvoje pocity. Ja som nesmierne šťastný a proste je to veľká fantázia, čo sme dneska dokázali a dokázali sme to ako tým, ako som hovoril pred týmto zápasom, že ako tým sme to zvládli celú kvalifikáciu dneska opäť a ozaj som veľmi prešťastný, strašne sa teším domov k manželke, z Lilke, k Lenke, k rodičom v podstate, všetkých pozdravujem, všetkých známych, ktorí verili a dneska sme to dokázali, je to fantastické. Ďakujem a ešte aj Vladko, aj mladší. Vladko, ty si v podstate ešte tínedžer, kto by to bol povedal, že takéto úspechy bude sláviť pod vedením svojho otca, dá sa to opísať? Tak určite nie, je to niečo krásne a tak sa aj poďakovať našim fanúšikom, ktorí dneska došli a tak to počasí nás podporili a ja si myslím, že sme dokázali niečo neuveriteľné a môžeme byť hrdí sami na seba a na celý slovenský národ. Otec, už niečo stihol povedať po zápase? Ešte nič, tak určite porozprávať už o zápase, o výkone, ale dneska sme v prvom rade potrebovali tak gól a určite nejaký udržať a potiahnuť do toho víťazného konca, takže zvládli sme to na jednotku, si myslím a môžem sa len radovať. Ďakujem, Vladko, predstavujem vám novodobého slovenského hrdinu, volá sa Jan Mucha. Dovol, Janko, aby som ti v mene Slovenska poboskal tieto zábrany. Je to krása, proste dnes ty hrdina, ja som ťa za ňou pasoval, ako si prežíval tie šance Polska. Tak určite terén bol katastrofálny, určite nám pomohol prvý gól, ale vravím, mohli sme zvyšiť na 2-0, bola na to možnosť, takže treba sa tiež ide, je to historický úspech, takže treba poďakovať celému mužstvu, dali sme do tej kvalifikácie všetko, srdce, všetky sily, takže určite to pekné. Ďakujem fanúšikom, takže všetkým. Ďakujem, Janko.